Pre blízkeho pacienta so schizofréniou je nevyhnutné, aby náročné emócie zvládal zdravým spôsobom. Možno si však vôbec neuvedomujete, že ste opatrovateľ, pretože keď vášmu dieťaťu, rodičovi alebo inému členovi rodiny diagnostikovali schizofréniu, pomohli ste, keďže to bolo správne. Čím skôr sa identifikujete s rolou opatrovateľa, tým skôr budete schopní vysporiadať sa so zložitými emóciami, ktoré opatrovanie prináša. Uvedomíte si emocionálnu pestrosť, ktorú nevyhnutne zažijete a začnete hľadať spôsoby, ako ju zvládať. Náročné emócie sú často varovnými signálmi vášho tela a malými pripomienkami toho, že aj vy ste dôležití. Tieto emócie môže zažiť každý opatrovateľ. Keď ich príjmete, pomôže vám to nereagovať negatívne a starať sa tiež o seba. Musíte si uvedomiť, že väčšina toho, čo spôsobuje vašu emocionálnu únavu, je mimo vašej kontroly. Buďte si vedomí svojich obmedzení a upustite alebo delegujte niektoré zo svojich zodpovedností. Kľúčom k úspešnému opatrovaniu je flexibilita a prispôsobivosť. Vyhľadajte pomoc a pamätajte na to, že nikto nemôže túto prácu robiť dlhodobo sám. To výrazne zvýši vašu pohodu a umožní poskytnúť tú najlepšiu starostlivosť pre vášho blízkeho.